Mám to spýtať, čo ma možno dať. Neviem, ale on si našiel svojho brata. Istá podoba. No však to. Ako keby som mal môjho brata. Vysáme. Slej. Tak a ty nemáš robiť. Má peňaženka. My sa vykočí peniaz. Moja skupina. A Tomo, ty nie si hodol, ty odháňaš. A ty nadám, kam išiel? On má super. A chápeš? On išiel na šialené nákupy. Totálne. Adam išiel vykúpiť potraviny. Hento, čo je za toto? Zara tururururu. Prestaň. Už som si rozmyslela, tak myslím. Dobre, ale čo robíme ja? Už som si rozmyslela, tak myslím. Rozmyslela. A už to hento mu trvalo dodám, že bez toho hodinu. Musím vykúpiť potraviny. Skoro vykradnúť, už vie hesla. Poď to. Slej. Poď to. Ako je tam to? Neviem, ako sa to... Jak sa to spieva? Jaj. Videli, že sa u koho? Ja som to videl na nejaký, že double date. Počkaj, ja toto musím urobiť na Filipa. A ty máš potom otočiť a Vanda ťa má chytiť. Aha, no. Presne tak. Presne tak. Ja koľko tu mám peňazí vlastne, ani neviem. Skončila to video. Neskončila. Ale som potom natočila. Dobrá, kúkni sa na mňa, Tamara. Tamarka, poď sa na mňa. Damn, girl! Zoznámka dvoch bratov. A tohle to som v živote nevidel. Ty fakt je? Ale je to verzia. Ale no tak, museli ste ho odohnať. Ja som si dneska zarobila 50 centov od nejakého bezďaka. Čo vieš? Ja, hento. Hľadám Filipovi holubov, aby bol happy.